Krásny deň, priatelia. Dnes vás vítam v Hábure. Možno čakáte, že čo spravím, väčšinou rozprávam básničky alebo spievam o nehnuteľnostiach. No verte mi, sú nehnuteľnosti, ktoré ani komentár, ani spievanie a ani básničky nepotrebujú. Poďte sa na jednu z nich pozrieť. No, keď si chcete dojednať obhliadku, ja vás tu už čakám. Zatiaľ pekný deň, priatelia.